Môžeš. Matej, makaj 2 minúty. Makaj, 2 minúty. 2 minúty. To dáš, Matej, to dáš. No dobre. A teraz dole zoskoč. Skoč dole. Nie tak, skoč dole. Skoč. Preskoč to. Nie, skoč to. To dáš. To nedám. Matej, ježiš, to není také. Matej, daj, to dáš. To není ani 2 metre. Matej, to dáš. Však skôr sme skákali ze Žinenky, poď. To dáš. Matej, 1 minúta, ale. Spraviť, že to dáš, poď. Poď, to dá. No makaj. 2 minúty. 1 už iba dokonca. Poď. Matej. Matej, poď. 1 minúta, lebo sa to vypne do prdele. Ježiš, Matej. Hej, dávaj. To nedám. Kurva, Matej. Matej, skáč už. Hej, 20 sekúnd. Matej, slabá baterka, 20 rýchlo. sekúnd, poď. Matej, do Poď. prdele. 20 sekúnd. Matej, rýchlo. Rýchlo. Hej, 20 sekúnd. No, poď. Poď. Hej, mne sa to vypne, Matej, makaj. Už idem. Dobre, poď. Celý? Si v pohode. V pohode.